Máš minútku? Čo vyriešite tie úrazy, kde dojde k ťažkej újme na zdraví alebo smrti, kde už nejde potom o fazulky a vo vzduchu visí či vysoká sankcia alebo trestnoprávna zodpovednosť, tak vy vždycky tú príčinu niekomu prišijete. Buď zamestnávateľovi alebo zamestnancovi. V prvom rade, ak sa bavíme o ťažkej újme na zdraví alebo o smrteľnom pracovnom úraze, tak pri týchto udalostiach je smerodatné, ako to vyšetrí inšpektorát práce, nie bezpečnostný technik. Takže prišijú tú vinu oni niekomu? Inšpektori práce, je pravda, že v takýchto prípadoch, v drvivej väčšine prípadov sa priklonia na jednu stranu. To znamená, buď určia príčinu súvislosť na strane zamestnanca, alebo na strane zamestnávateľa. Hoci si pamätám jeden prípad, kde našli mŕtvého muža v blízkosti výbehu bíkov a dokonca ani súdni znalci, ani inšpektori práce nedokázali spoľahlivo určiť príčinu. Takže v tomto prípade bol kód príčiny, nezistená príčina, ale v drvivej väčšine prípadov sa priklonia na jednu stranu. Čiže tu na to vlastne neprišli nikomu. Presne tak.